Za organizáciou pretekov v enduro a country crosse stojí tradične partia okolo Jozefa Marinčáka. V tomto roku ale chýbal medzi pretekármi. Mal som tento rok taký väčší úraz, zlomený členok, tak sa liečím a vlastne tá sezóna pre mňa skončila. A ako usporiadateľ mám to strašne ako veľa, bolo to dosť náročné spojiť aj s jazdením, aj tak keď nemusím, tak lepšie je takto. Účasť nie je úplne taká, ako by sme očakávali. Ten koniec sezóny je už pre tých jazdcov dosť náročný finančne, tak tí, čo viac menej o nič nejde, alebo nejako sú, tak už nezávodia, ale ako trať sme pripravili dobre, jazdci si pochvalujú, počasie nám vyšlo viac menej, zranenia neboli, tak určite je to dobre. Tá veteránska kategória má obrovské množstvo ľudí. Čo tí mladí? No, mladí nám chýbajú, či je to motocross. Ako, myslím si, že v každom športe je to problém, ale je to problém dlhodobý a myslím, že nemáme nejaké strediska pre tú mládež a rodičia to proste v náročných športoch nedokážu ťahať a tých ľudí je čím ďalej menej. No. Tradičným súperom Jozefa Marinčáka je Martin Gottwald, legenda motocrossu. Úspešný účastník mnohých šesťdenných súťaží. V Morovne zvíťazil a stal sa aj celkovým víťazom veteránskej kategórie medzinárodných majstrovstiev Slovenska. Ja som celú sezónu a myslím, že od prvního až tady do posledního závodu od Brzkýho Mikuláša až byli všechny závody ako pěkný. A těžký, mně se to tady moc líbí, proto jezdím vlastně slovenský mistrák už pátou sezónu teďka po sobě. Dnešný pretek vlastne potvrdil, že ste majstrom, medzinárodným majstrom. Nechýbala vám konkurencia tuto Jožka Supera? Určite, tak nejenom Jožko. On sa zranil Petr Murgaš a teďka vlastne nedojel ani Radek Bohuslav, ale Jožka je škoda, s ním sme loni svádeli veľký boje. Na Slovensku s tými mladými je problém. Ako to vyzerá u vás? Ja si myslím, že tam je to podobné. Akože tých závodníků je, mne připadá, že je hodne hobíku, ale málo takových závodníků, kteří tomu dávají první, poslední. Že těch strašně ubilo. Že ale čím to je, nedokážu jako posoudit, jestli je to dobou nebo... Nie je tak více tými financemi, toto je drahý šport. To určitě, ale vidím tady i pár lidí, kteří by na to finančně měli, ale stejně to nasazení u nich není takový, jaký by mělo být. Morovno, to boli posledné preteky medzinárodných majstrovstiev Slovenska v endure a country crosse. Podvečer sa všetci pretekári stretli v kultúrnom dome. Rozdávali sa poháre za ukončenú sezónu vo všetkých kategóriách. Potlesk si aj napriek neprítomnosti vyslúžil aj Štefan Svitko, náš úspešný reprezentant. Štefan sa už chystá na ďalšie dakarské dobrodružstvo a titul si zabezpečil už v predchádzajúcich pretekoch.